Celé 20. storočie platilo, že Amerika bol najväčší a najdôležitejší automobilový trh na svete. No to sa s príchodom 21. storočia zmenilo a začali vznikať autá špeciálne pre Čínu, ktorá je najdôležitejším trhom pre autá dodnes. Toto je jedno z nich. Lexus LM, ktorý už existuje v druhej generácii. Tá prvá existovala extrémne krátko, len 3 roky. A teraz je tu druhá generácia, ktorá po veľkom úspechu na čínskom trhu začne bojovať o priazeň motoristov a ľudí, ktorí si doprajú ľady luxus a cestovanie doslova v prvej triede na celom svete. Samozrejme, Čína naďalej zostane ten primárny automobilový trh pre toto auto. Dá sa to vidieť aj na dizajne a riešení tohto auta. Japonsko má byť druhým najväčším trhom. Doteraz tam auto k dispozícii nebolo a príde aj do Európy. K dispozícii bude s jedným pohonom, ako 350 kW s pohonom oboch náprav pomocou elektromotorov, čiže toto auto má k dispozícii 2,5-litrový atmosférický radový štvorvalec vpredu naprieč, jeden elektromotor vpredu s väčším výkonom, slabší elektromotor na zadnej náprave, takže je tu e-hybrid štvorkolka AVD, samozrejme ECVT prevodovka, ktorá sa správa ako variátor a mimoriadne priestranný interiér. Dĺžka tohto auta je totiž 5,13 metra. A pravdu povediac, tak ako veľké pôsoby zvonku, keď sa uloží v 7-miestnom usporiadaní, pretože k dispozícii aj skutočne unikátna 4-miestná verzia, toho batožinového priestoru tam pre tých 6-7 cestujúcich úplne veľa neostane. Poďme sa spoločne pozrieť, ako to auto jazdí a čo všetko unikátne a jedinečné ponúka vnútri, pretože toto je naozaj cestovanie v prvej triede. Vážený, auto ako toto žiaden iný automobilový výrobca nemá v ponuke. Kvalitná 5W30. Filtre, oleje, mazivá, aditíva. Pre moju lásku len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Mám doslova pocit, že nastupujem do mikrobusu. Toto mi vôbec nepripadá ako osobné auto. A príjemným prekvapením je, že Lexus po dlhej dobe konečne v nejakom aute ponúkol soft close, funkciu pomoci dovretia dverí. Faktom je, že je taká trošku pomalšia ako v iných európskych autách a ešte navyše treba predsa len s tými dverami jemne buchnúť pred tým, ako začne ten systém fungovať. Keď to len otvorím a privriem, tak to ako to zvykne robiť na autách, ktoré poznám, dokonca aj z Ázie, tak nevždy sa to úplne chytí. Ale ten priestorový dojem, to je niečo neuveriteľné. Možno na tejto bočnej kamere vidíte, ako takmer uprostred okna, možno v 2/3, mám umiestnenú na čelnom skle prednú kameru. To som ešte v žiadnom aute takto uložené nemal. A nemám najmenšiu šancu na ňu dočiahnuť. To je neuveriteľné, aké sú tu priestorové podmienky. Samozrejme je to dané tým, že to auto má ešte pred vodičom na prístrojovke už A a B stĺpik. Čiže dva stĺpiky, ohromne dlhá prístrojová doska, bez šance dočiahnuť na čelné sklo a to všetko vytvára ten dojem ohromného priestoru. Nehovoriac o tom, čo sa všetko deje vzadu, ale to vám ukážem samostatne. Pozrime sa zatiaľ, ako sa takýto autobus šoféruje. Jeho dĺžka 5,13 sa zdá byť na papieri naozaj veľmi veľká, pretože niektorým to možno ani nevmestíte do garáže, ale faktom je, že keď sa to používa tej 6, respektíve 7 miestnej verzii, pretože ono je to plnohodnotná 6 miestna verzia, ktorá má označenie vo výbave Luxury a stojí 127 000 eur, tak objem batožinového priestoru v tom čase zostane na úrovni len 110 litrov. To je extrémne málo, samozrejme. A tak si hovorím, ak by to mohlo byť 6-miestne auto, pretože jedným z hlavných klientov pre túto mašinu by mali byť VIP taxislužby, alebo teda spoločnosti, ktoré robia tzv. Shuttle service, určite potrebujú umiestniť batožinu a tak tu neustále budú musieť byť jedny zo zadných sedadiel sklopené na to, aby sa tu dali nejaké kufre uložiť. Ak by to auto malo možno o 15 cm viac, zásadne by neprekročilo rozmery dnes najdlhších aut, ako napríklad predloženého BMW Radu 7, ktorý je dnes takým, povedzme, etalónom v dĺžke na úrovni takmer 5,3 metra, ale ten batožinový priestor by zásadným spôsobom zrástol. Pochopiteľne, keď sa to posklápa, tak ten kufor potom naberá slušné stovky litrov objemu, ale v tom čase už nemáte
6 a už vôbec nie 7 miestný People Mover, ak by som to mal nazvať. Mimochodom LM, to je označenie pre Luxury Mover, čiže auto, ktoré má veľmi luxusným spôsobom voziť pre veľmi dlhé vzdialenosti posádku. A potom je tu druhá verzia, ktorá má štvormiestne usporiadanie, čiže tie sedadlá v zadnom rade sú jediné dve sedadlá v aute, v tej zadnej časti. Totálny hedonizmus, úplné rozmaznávanie. Kým som teda na mieste vodiča, môžem povedať, že toto prostredie mi je veľmi dôverne známe. Lexus ide novú takú jednotnú stratégiu toho Tazuna konceptu, čiže konceptu, kedy chcete mať podľa možnosti neustále obe ruky na volante a mať možnosť ovládať, ak nie všetky, tak takmer všetky možnosti a často používané funkcie zo samotného auta, z volantu. Nepotrebujete stlačať veľa vecí na prístrojovom paneli, respektíve na tomto veľkom plne farebnom displeji. Ale keď už na to dôjde, aj napriek jeho rozmerom je veľmi ľahko prístupný. Na druhej strane, jediná motorická verzia v ponuke, vo svete existuje aj model, ktorý sa volá 500H, čiže hnací agregát známy u nás v ponuke z Lexusu RX 500H, čiže tam je preplňaný 2,4 litrový motor a výkon je na úrovni vyše 370 koní. V tomto prípade 2,5 litrový atmosférický štvorvalec so 184 kW, teda 250 koňmi v systémovom výkone auta ako takého. Čiže to nie je výkon samotného spaľovacieho motora, ale systémový výkon, pretože auto má 3 motory. Keďže je to štvorkolka, vpredu výkonnejší elektromotor, ktorý teda je schopný auto pohybovať samostatne, a vzadu zhruba s polovičným výkonom ďalší elektromotor, ktorý dopomáha autu primárne v čase, keď by povedzme trakcia alebo adhezia pod prednými kolesami nebola dostatočná. A to je výdatná funkcia práve pre rôzne horské polohy alebo sťažené klimatické podmienky. Nie je to štvorpohon určený na nejakú výkonnú, športovú alebo pre zákruty určenú jazdu. Auto ako také je totiž aj dosť široké, aj dosť vysoké. V podstate v tom priečnom reze je to takmer štvorec, pretože keď zaokrúhlime, tak je široké takmer 1,9 metra a vysoké je viac než 1,9 metra. Čo je úplne zrejmé aj z tých priestorových ponúk vnútri, ale samozrejme, keď sa vedľa neho ktokoľvek dospelý postaví. Priestor vpredu, okrem totálne špičkových materiálov, okrem výborného spracovania, okrem naozaj tej výbornej dielenskej kvality, ktorú prinášajú technici alebo dlho školení samotní pracovníci pre Lexus. Toto je naozaj úroveň, za ktorú by sa nemuseli hanbiť ani v značkách ako je Bentley alebo Rolls-Royce. Ktorékoľvek materiály, na čokoľvek sa tu pozriem a čohokoľvek sa dotknem, je absolútne perfektne spasované, výborná kvalita, tá koža je skutočná, žiadna ekonáhrada, neuveriteľne príjemné na omak a aj príjemné na ovládanie, pravdu povediac. No na druhej strane, trošku som, nechcem povedať sklamaný, ale tak prekvapený, ako relatívne bežný ten priestor, to pracovisko pre vodiča je.
Toto auto tak zásadne dáva najavo, že je určené všetkým v druhom, prípadne v treťom rade sedadiel, ako som to už dávno v žiadnom aute nezažil. V strednom rade dostanete k dispozícii masážne sedadlá. Tu u vodiča a spolujazdca nie. V strednom rade máte možnosť nastavovať elektricky nastaviteľné kreslá. Hovorme o kreslách, nebudem im hovoriť sedačky. To by bolo rúhanie a dehonestácia. Miesta vpredu sú v podstate vybavené tými klasickými prvkami možnosti ovládania, ktoré ja, pravdu povediac, pre spoločnosť Lexus považujem za mierne podpriemerné. Pretože ani v tomto aute nenastavíte bedrovú opierku výškovo, ani v tomto aute nemôžete dostať predloženie sedacej časti. Prosto v aute tejto kategórie a v aute tejto značky by som to tak automaticky očakával. Faktom ale je, že toto je auto určené profesionálnym vodičom. Primárne. Samozrejme, isté percento tých budúcich majiteľov alebo klientov by mali byť aj samotné rodiny, ktoré sú povedzme zámožné a doprajú si veľký cestovný luxus, ale kro tých spoločností, špeciálne v Európe, má kupovať auto pre tzv. VIP shuttle service. Čiže letiska, veľké vzdialenosti a tým pádom priestor vzadu buď určený na absolútny relax, pohodlie a cestovanie v ohromnom akustickom kľude, alebo pre spoločnosti, ktoré majú šéfov, riaditeľov, jednoducho bosov, ktorí sú takisto nebudú zapodievať nejakým šoférovaním a volantom, ale budú chcieť sedieť v úplnom kľude vzadu, sami, prípadne so svojou sekretárkou. Dynamické parametre tohto auta ani nie sú podstatné, ale pochopiteľne uvádzajú ich, čiže zrýchlenie z 0 na 100 sa dá zrealizovať za necelých 9 sekúnd a maximálna rýchlosť sa pohybuje na úrovni viac ako 200 km za hodinu. Tesne nad, ale toto už nebudú tempa, ktorými by toto auto nejako rado a hlavne úsporne cestovalo, pretože tá čelná plocha, tá sa nedá obabrať. Hmotnosť je šokujúca takisto, v podstate sa dostáva na úroveň tých najťažších mne známych elektromobilov, napriek tomu, že akumulátor v tomto aute nijako veľký nie je. Pohotovostná hmotnosť sa pohybuje na úrovni viac než 2,3 tony a maximálne zaťaženie auta ďalších zhruba 500 kg posúvam celkovú hmotnosť tohto auta na necelých 2,9 tony. Takže naozaj je to veľmi, veľmi hutný veľký macko, ktorého spotreby by sa mali pohybovať na úrovni okolo 7 litrov na 100 km už podľa dlhšie používanej a presnejšej metodiky dvojité VLTP. Čo sa týka technológií a výbav, tak samozrejme na palube je väčšina známych asistentov vodiča. Mnohé z nich sú aj dosť otravné, ale za to bohužiaľ nemôže Lexus, ale tá tvrdohlavosť a prísnosť Európskej únie, ktorá napríklad neustále od moderných aut vyžaduje, aby mi tu pípalo za každým, keď auto prečíta rýchlostné obmedzenie a ja idem čo len o pár kilometrov za hodinu viac. A nie je jednoduché to vypnúť, respektíve keď to vypnete, po každom vystúpení a nastúpení je to opäť aktívne. Takže mimoriadne otravný systém, chvála Bohu, v tomto aute je ešte veľmi decentný a pravdepodobne v druhom a v treťom rade sedadiel ho cestujúci ani nepočujú. Mrzutým je tu uprostred, že využitie tých tlačidiel pri tejto naozaj výborne, skvelo spracovanom stredovom tuneli a radiacej páke, ktorá má okolo seba nejaké tlačidlá, že sú na môj vkus, alebo teda podľa mňa, umiestnené tie menej podstatné, alebo teda nerozumné tlačidlá. Na čo by mi tu v tomto aute bola rýchlo prístupná skratka pre deaktiváciu trakčnej kontroly? Netuším. Na čo by som mal na druhej strane tlačidlo, ktorým môžem aktivovať len EV mód tohto vozidla, keďže áno, je to full hybrid, ale auto, ktoré je schopné
v elektrickom móde pri dobre nabitých akumulátoroch prejsť pri najlepšom pár kilometrov. Tu mohli byť veci, ako je zmena jazdných módov, a práve tie si skúsme pozrieť, pretože keď sa na ne pozriem, mám ich k dispozícii 5. A faktom je, že režim custom, ako ten posledný, 5. si môžem trošku konfigurovať. Čiže sú tu režimy eco, normal, sport alebo mód pre zadný komfort, alebo teda komfort vzadu sediacich. Na čo do takýchto aut ponúkajú režim sport, netuším. Veľmi jednoduchá grafika tu uprostred ukáže nejaké zmeny na hnacom ústrojenstve. Samozrejme, tu sa zmenia primárne farby. Ale ja si myslím, že toto auto bude primárne jazdiť v režime normal a pravdepodobne rear comfort. A to preto, lebo ak už sa niekto rozhodne dať za auto v tom 7-miestnom usporiadaní, alebo teda 6 plus 1 miestnom, aby som to počiarkol, to je veľmi dôležité, nie je to plnohodnotné 7-miestné auto, ak už za toto niekto dá tých 127 tisíc eur, prípadne sa rozhodnete pre 4-miestnú totálne hedonistickú verziu, ktorá stojí 155 tisíc eur, tak asi tá spotreba paliva nebude úplne dennodenná téma. Je zrejme, že to auto nebude nejako bláznivo smedné, pokiaľ na to nebudete vyslovene dupať a vyžadovať od toho jazdnú dynamiku výkonnejších SUV-čiek alebo limuzín. Jedinečnosťou tohto auta je však niečo, čo som naozaj v žiadnom inom aute tej mojej takmer 30-ročnej kariére ešte nevidel a nezažil. Kreslá, doslova vybraté z lietadiel, z business triedy, alebo teda z prvej triedy, so všetkými vymoženosťami, ktoré v týchto lietadlách sú k dispozícii. Ak ste v tom kedy sedeli, viete, o čom hovorím, ak nie, poďme sa na to spoločne pozrieť, pretože to, ako vás dokáže rozmaznávať Lexus LM bez úprav, bez tuningových úprav špecializovaných firiem, nedokáže žiaden Volkswagen Caravella, alebo teda California, žiaden Mercedes triedy V, ani žiadne iné mne známe auto v tejto kategórii. A teda ani netreba veľa venovať, pretože MPV ako také v podstate vymierajú. Sú to také dinosaure, ktoré v tých 90. rokoch, alebo možno v prvom 10-ročí nového storočia ešte boli v celkom pestrej ponuke na trhu a dnes, ak sa máme baviť o tých veľmi jednoduchých, alebo teda cenovo prístupných, dostupných riešeniach, tak samozrejme koncern Stellantis má niečo v ponuke. Nedávno prišiel na náš trh aj veľmi zaujímavo tvarovaný Hyundai Staria. Ale ak máme hovoriť o zaujímavých tvaroch, tak tomuto Lexusu naozaj na tomuto sa nepodobá, podobne ako tomu Hyundaiu, absolútne nič. Je úplne zrejme, že to auto vzniklo primárne pre čínsky trh, pretože tak pregnantný predok, tak velikánsku masku, tak veľké hranaté tvary a tak sebavedomý dizajn som asi na žiadnom aute doposiaľ ešte nevidel. To je úžasné. Takže sedenie v tomto aute začína dverami, ktoré sú, hádam, aj 2,5-krát širšie ako tie vpredu. A keďže teplný komfort vďaka výbornej klimatizácii, ktorá mimochodom aj úplne čistí vzduch, o čo sa stará technológia Nano EX od Panasonicu, nebude mať bundu na sebe. Podobne ako keď som bol za volantom, aj tu, okrem ovládacích prvkov, týchto dvoch dotykových tabletov, ktorý jeden má k dispozícii vľavo, jeden vpravo sediaci, a komplexného ovládania elektricky nastaviteľných vyhrievaných alebo chladených sedadiel s masážou, nedočiahnem na veci, na ktoré by som rád dočiahol. Až po moment, kým som si nedoprial úplne luxusnú polohu takmer v režime ležmo. Pretože ako vidíte, v strednom rade sedadiel, napriek tomu, že je to 6 plus 1 miestna verzia, aby som to konečne vysvetlil, vzadu sú takisto dve sedadlá.
pohodlné sedadla, nie také ako tieto, toto sú kreslá, ale aj uprostred medzi nimi by bolo možné núdzovo niekoho voziť. V princípe platí, komfortne sa odvezú 6 dospelí ľudia. Dvaja, dvaja a vzadu za mnou dvaja. Tieto kreslá uprostred, to je stredobodom tohto auta. Toto je to hlavné miesto, kde chcete byť a cestovať. Aj keď sa rozhodnete pre štvormiestnú verziu. Vyhrievané lakťové plošky, ak si to teraz aktivujete. Masáž, ktorá je naozaj medzi tými najúspešnejšími, najlepšími, najintenzívnejšími, ktoré v luxusných autách poznám. Všetky možné clony, ktoré ste schopní skovať. Takže buď ich ovládate tabletom, alebo to urobím priamo hardverovými ovládačmi na dverách samotných. Ale keďže v tejto pololežmej polohe na ovládač nedočiahnem, tak sa to rozhodnem otvoriť napríklad takto. Alebo tú zadnú, pochopiteľne takisto. Čiže veľká miera takej intimity a privátneho cestovania, lebo aj strešná, sa dá ľahko zavrieť. A v tom prípade aj v aute príjemne driemať. No, pre kamery je to už pravdepodobne priveľká tma, takže radšej to trošku pootváram, aby ste na mňa vôbec videli, aby ste ma iba nepočuli, lebo čo ma prekvapuje, zatiaľ som nenašiel možnosť veľmi zvýšiť intenzitu týchto krásnych stredových LCD pásov, ktoré sú aj vpredu trošku a vzadu hádam aj dvojmetrové a toto je tá ich maximálna intenzita, čiže to je naozaj len také ambientné osvetlenie. A apropo, keď som pri ambientnom osvetlení, je možné ho ovládať aj tuto a samostatne nastaviť nielen jeho intenzitu, ale aj farby. To tiež pre Lexus nebolo veľmi typické, takže keď sa na to pozrieme, mám k dispozícii 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 veľmi farebných, ale tak zároveň pastelových farieb. Nože, a kde sa to objavuje? Hlavne v tejto linke vo dverách, ktorá prechádza aj do zadnej časti, ale táto strešná časť, ten strešný panel farby nemení. Veľmi sa mi páči možnosť ovládať množstvo vecí, ako je napríklad na troch miestach na tomto aute môžete otvárať alebo zatvárať dvere diaľkovo, otvárať alebo zatvárať okná, aj tuto, ak to nechcete robiť priamo z týchto velikánskych vrát, z tejto brány. Digitálna štvorzónová klimatizácia, keď som už teraz spomínal, čiže vpredu ľavá pravá strana, tuto takisto ľavá pravá strana, nastaviteľná samostatne a to zďaleka nie je všetko, čo sa samostatne dá nastavovať, pretože keď sa rozhodnem sledovať video alebo teda nejaké multimédia, v tejto zadnej časti je pre mňa k dispozícii spomínaný 14-palcový LCD displej, ktorý ale teda zásadne vodičovi obmedzí výhľad dozadu, čiže v ten moment on pravdepodobne musí použiť kameru na miesto spätného zrkadla a teda spätné zrkadlo ako displej. Mám k dispozícii ozvučenie pre túto zadnú časť s ohromným komfortom a v týchto vyklapacích lakťových opierkach takýto decentný stolík. Čiže naozaj veľmi solidný, veľmi pevný, mimoriadne detailne a skvelo vypracovaný, ale to sa týka úplne všetkého, čoho sa dotýkam v tomto aute. Všade same tlačidla, čiže so sedadlom, na ktorom nesedím, môžem takisto pracovať, posúvať ho. Ovládače na sedadle mám aj z tejto vonkajšej strany, kde ledva strčím ruku, pretože môžem síce posúvať to sedadlo, ako vidíte, cestuje dopredu a teraz dozadu, ale toto je na ovládanie pre prípadné nastupovanie na tretí rad sedadiel. Čiže toto nie je dôvod, ale tak dobre, vyskúšajme, ako najviac dopredu to pôjde, to je maximum. Ja už musím krčiť nohy. Možno som vám aj vybehol zo záberu, takže sa vrátim do pôvodnej polohy. Toto už je interiér auta, v ktorom chcete sedieť vyzutý, pokiaľ budete chcieť použiť naozaj maximálne vystretie tejto lítkovej až chodidlovej podpory a dopriať si polež sedmo, alebo teda posed ležmo. A mimochodom v tejto polohe konštruktéri neodporúčajú cestovať, čiže takto by sa malo auto využívať iba v čase, keď si chcete skutočne niekde oddychnúť, pretože ako asi chápete, mať takto bezpečnostný pás a
podstúpiť krízové brzdenie, nedaj Bože ešte prípadnú nehodu na predok, hrozí zaváňa obesedím. Ale ja pravdu povediac, ani v autách, ani v lietadlách nie úplne rád ležím. Taký pololež mi, posed mi vyhovuje oveľa viac, takže vrátim sa do polohy, ktorá bude aj pre jazdu bezpečná, alebo minimálne akceptovateľná, a konštatujem, že naozaj toto je stredobodom Lexusu LM. Stredný rad sedadiel. Nech už máte 6 alebo 4 miestnú verziu. A zároveň konštatujem, že to prúženie, akokoľvek ako vodič vnímate hlavne prednú nápravu. Teraz sedím uprostred vozidla, ktoré má mimochodom rázvor osí kolies 3 metre. Stále cítim tú jemnú napnutosť, stále cítim takú tú, povedzme, zbytočnú športovosť na podvozku tohto auta, takže pre pánov do Japonska dajte si povedať a urobte ten air suspension systém, alebo teda vzduchové pruženie. Veľmi to vašim autám prospeje. Na tento záber si asi budete veľmi zvykať, pretože tak malého ste ma v žiadnom aute ešte pravdepodobne nevideli. Naozaj, no autobusy v topspeede netestujeme, ale toto by bola nadávka povedať mu autobus, i keď pravdepodobne mu ľudia možno ľudovo alebo takto niekde v kruhu známych alebo rodiny hovoriť budú. Kúpil som si autobus Lexus. Šialené priestorové podmienky, naozaj toto je niečo dýchberúce a ten pocit za volantom je okrem toho, že človek naozaj cíti, že sedí vyššie, zásadne vyššie, dokonca aj vyššie ako v SUV-čkách bežne, napriek tomu, že mám sedadlo položené v najnižšej možnej polohe. Uvedomí si každý, kto tu nastúpi, tú vážnosť, tú zotrvačnosť, tú veľkosť, tú majestátnosť tohto auta. Faktom je, že k majestátnosti by mal prináležať absolútne majestátny podvozok, teda pruženie. A nepochybujeme o tom, že tu je samozrejme nezávislé zavesenie všetkých štyroch kolies, to je automatické. No je fakt, že Lexus dlhodobo, možno trochu tvrdohlavo, nevyvíja a nechce ponúknuť svojim najluxusnejším modelom vzduchové pruženie. Toto auto totiž stojí na platforme rovnakej ako Lexus LS, teda super luxusná limuzína najvyššej kategórie. Ale ani v ňom a ani v tomto aute to pruženie na vzduchu nie je k dispozícii. A pravdu povediac, akokoľvek sa prezentátori snažili povedať nám, že netreba adaptívne pruženie, ktoré v tomto prípade samozrejme kontinuálne mení svoje tlmiace podmienky alebo charakter, aj bez ohľadu na to, ako alebo či meníte jazdné módy. V kombinácii s nie úplne veľkými 19-palcovými diskami kolies, ktoré majú pneumatiky s rozmermi 225-55-19, čiže nie sú to úplne galusky, ale teda celkom športové rozmery kolies, dá sa to cítiť. Dynamická jazdná svetová premiéra tohto auta prebieha v okolí Krakova a akokoľvek Poliaci dali mnohé svoje cesty veľmi do poriadku a dohromady. Na mnohých miestach sa dá cítiť, keď boli rozkopané alebo teda majú nejaké priečné nerovnosti, že ten komfort pruženia tohto auta nie je najvyšší možný, nie je najplavnejší, nie je úplne taký, ako by sa snáď na takéto auto patrilo. Je tu cítiť takéto veľké hmotnosti kolies, väčšie hmotnosti neodprúžených hmot a také trošku napnutie, takú, povedal by som, až športovo ladenú charakteristiku pruženia, čo je pre toto auto veľmi zvláštne až zbytočné. Keď sa pozrieme do tabuľky technických údajov, ktorom motorom prináležia aj isté a celkom zaujímavé výkonové parametre. Spaľovací motor ponúka 140 kW a necelých 240 Nm, čiže je to 190 koňový 2,5-litrový atmosférický štvorvalec, ktorý je samozrejme, ako je to už pre Lexus a Toyota mimoriadne typické, aj veľmi efektívny. Predný elektromotor má fakticky rovnaké maxima ako spaľovacia 2,5, to znamená 270 Nm,
134 kW, teda 182 koní. A zadný pomocný elektromotor ponúka 40 kW, teda 54 koní a tesne nad 120 Nm. Je preto prekvapivé, že systémový výkon tohto auta je v úvodzovkách len 184 kW, teda 250 koní a systémový krútiaci moment sa v podstate z technických údajov tohto auta ani nedozviete. Vládze to bez debaty, ale nie je to nejako dýchberúca jazda. Teda minimálne tá európska verzia nie, pretože ako spomínam, na iných trhoch, kde na tých emisiách záleží oveľa menej a nie sú tak prísne pokutované za každé prekročené CO2, si môžu klienti dopriať aj verziu 500H, ktorú my poznáme z novej generácie najúspešnejšieho SUVčka na svete v luxusnej kategórii vozidiel, a to z Lexusu RX. Pre vodiča je pochopiteľne výhľad z auta mimoriadne dôležitý a z tohto napriek tým rozmerom, alebo teda práve preto, aké majestátne rozmery to auto má, to riešenie s dvoma stĺpikmi vpredu, kde ten druhý stĺpik má už napevno zabudované ofukovanie okna, to ani nemôžete ovplyvniť a nastaviť, to sa potom pre posádku nastavuje na štyroch ďalších prieduchoch. Takže výhľad cez bočné okno, ľavé predné, alebo úplne čelné sklo je naozaj výborný. Ten vzdušný priestor, toto pripomína koncept, iste si spomeniete na auta, ako je Citroën Xara Picasso, ktorá to ponúkala v dvoch generáciách s takýmito veľmi štedro a veľmi presklenená dimenzovanými, alebo teda navrhnutými mnohými sklami na kabíne. Horšie je to v prípade pohľadu do spätného zrkadla, pretože keď to auto ponúka tých 6, respektíve 7 miest, a mám za sebou rozložené všetky sedadlá, tak aj v čase, keď sa sklopí zo stropu ten 14-palcový LCD displej, ktorý teda funguje ako multimediálne centrum zábavy pre vzadu sediacich, z toho spätného zrkadla mi na výhľad veľmi veľa neostáva, ale toto riešenie je pokryté kamerovým záznamom. Čiže ak je nutné a máte tam dospelých ľudí, ktorí ešte so svojimi hlavami, ja ich tam teraz nemám, absolútne znemožnia výhľad dozadu, využijete kameru pre kontrolu priestoru za vozidlom. Ja ju nemám veľmi rád, neobľubujem ju, práve preto zložité preostrovanie oka do vzdialenosti na blízko pre ten tzv. Plochý displej, ktorý neponúkne ten 3D pohľad, alebo teda ten dojem pre oko, ale pochopiteľne nie vždy bude to auto obsadené naplno, takže iné lepšie riešenie pravdepodobne neexistuje. Vonkajšie spätné zrkadlá sú prekvapivo menšie na to, aké je to veľké auto. Teda keď s tým autom musím manevrovať, je lepšie, keď si ich trošku posklápam a pozerajú sa mi viacej do priestoru kolies, než do oblohy. Šikovný vodič si vystačí a tým menej skúseným, pravdu povediac, pokiaľ si na to zvyknete, chvíľučku to potrvá, takže manevrovanie v stiesnených priestoroch na tomto aute by ste naozaj mali nechať na veľmi skúsených vodičov. Predsa len je to mimoriadne široké a aj nadštandardne dlhé auto. No ten akustický komfort, tá pohoda v interiéri je dýchberúca skutočne. Pokiaľ nepotrebujete viac pridávať a trošku zobudiť ten motor, lebo pochopiteľne tá ECVT prevodovka, teda planetová prevodovka splynulé sa meniacim prevodovým pomerom, sa vie správať úplne rovnako, ako keby ste tu mali variátor, teda CVTčku, čiže len trochu chcem zaakcelerovať, naozaj toto malo absolútne ďaleko do podlahy, nedal som akcelerátor ani na polovicu možného stlačenia, tak ten spaľovací motor sa veľmi výdatne a veľmi prezentne zobudí a to jeho sanie a vôbec ten vrkot toho spaľovania je tu počuť celkom dosť. Čiže tomuto autu dynamika ako taká neprináleží. Naberte tempo, cestujte, nezrýchľujte a zásadne nespomalujte.